Tak, my po dlhej ceste sme mali trošku taký pomalší štart. Dukla veľmi dobre korčulovala, vynútila si nejaký ofenzívny čas v našom obrannom pásme. Bola to taká prestrelka, stále nevedeli sme odskočiť nejaké 2 góly. Dukla sa stále doťahovala a taký divoký zápas, hlavne presilovky, oslabovky, nám sa podarilo vo vlastnom oslabení dať 2 góly a následne na to hneď sme inkasovali, takže sme radi, že si odtiaľto vezeme 3 body a nebol to jednoduchý zápas pre nás. V podstate súhlasím s kolegom, nedá sa uprieť snaha našim hráčom. Bola tam bojovnosť, bol tam chtíč, bolo tam nasadenie, korčulovanie, bol tam ten tlak, ale bohužiaľ aj nezodpovednosť v presilovkách a to sa nám nestalo prvýkrát, už sme inkasovali v Poprade dnes 2-krát. To je pre mňa, ja neviem, nonsens, čo vieme vymyslieť na presilovke, aj keď sme dali 2 góly, ale 2 góly sme opäť inkasovali, pretože aj na tej presilovke musí byť troška zmyšľanie defenzívne, nie len dopredu. Takže možno, že to rozhodlo dnes aj zápas. Hovorím, nedá sa uprieť snaha, nedajú sa uprieť veci, ale je tam nezodpovednosť, ktorá by nemala byť. Stále v podstate na tie svoje chyby, čím to bude tebe? Ťažko povedať. Je to veľká pravda. Ako som povedal, a to nie len dnes, my sme tretí zápas prehrali v podstate o gól, kde hovorím, mali sme slabú presilovku doteraz, sa nám pohybovalo okolo 9%, to je maličké číslo. Dneska sme síce dali 2 góly, ale opäť tou nezodpovednosťou sme 2 aj dostali v našej presilovke, čiže veľa takých jednoduchých strát pukov v obranej tretine, kde sa to musí hrať naozaj jednoducho a my aj 5. gól nesieme puk z jedného rohu do druhého. Miesto toho, že by sme volili tú kratšiu cestu ku modrej, tak nie, my chceme hrať proti reprezentantom Hrumáčku s Myšou po našej tretine, takže takému z toho hovorím, ako je Nitra, s takou ofenzívnou silou vás vytrestá.